Netradičný experiment vo Veľkom Šariši sa osvedčil. Žiaci strednej špeciálnej školy praxujú ako ich zdraví rovesníci. Napriek mentálnemu postihu vo fabrike pomáhajú pri výrobe džemov a sirupov. Spočiatku tomu nechceli uveriť ani ich rodičia. Mysleli si, že aj po vychodení špeciálnej školy sa budú musieť o postihnuté deti ďalej doma starať. Je to v podstate taká asi, by som povedala, celoslovenská rarita. Mentálne handicapovaní žiaci už nemusia sedieť len v laviciach. Na prax chodia do tejto malej fabriky, kde všetko vyrábajú ručne. Teraz cítime dyňu. Čo bude z tej tekvice? Píre. Umývame skladničky. Lepím lekety. Džemy tam robíme, sirupy, balíme ich. Ide väčšinou o tých tretiakov a druhákov praktickej školy. Študenti stredných špeciálnych škôl síce nárok na duálne vzdelávanie zo zákona nemajú, no i napriek svojmu handicapu aj náročnú prácu v tejto fabrike hravo zvládajú. Radi pracujeme v obšej škole. Po skončení školy nedostanú ako na bežných odborných školách výučný list, no osvedčili sa tak, že 4 z nich tu už zamestnali v rámci absolventskej praxe. Sú jedni pracovníci, ktorí sa tešia do práce, dodávajú neskutočnú energiu. Veľmi dobre, Janka, výborne. Dvaja takíto pracovníci vedia zastúpiť miesto jedného klasického pracovníka. Privyrobia si, získajú zručnosti, no práca je pre nich predovšetkým terapiou. Tie pokroky vidíme vlastne z mesiaca na mesiac sa zdokonalujú, vlastne tá výkonnosť ich stúpa. A veľmi dôležitá je tiež skutočnosť, že sa socializujú, že prichádzajú do kolektívu seberovných, že nesedia niekde sami doma zabudnutí. Jasnú predstavu o kariérnom postupe v podniku má 21-ročný Jakub. Chcel by sa stať vedúcim výroby. Ako dlho by si tu ešte chcel pracovať? 15 roky. A od rána do večera, nie? Z Veľkého Šariša Martin Jedinák, televízia Markíza.